Ahoj, volám sa Krištof, študujem na Strednej odbornej škole technickej agropotravinárskej v Rimavskej Sobote, študujem odbor agromechatronik a teraz ti ukážem, prečo sa tento odbor oplatí študovať. Poď so mnou. Agromechatronik je moderný odbor, kde sa naučíš pracovať s poľnohospodárskou technikou, elektronikou a mechanikou. Budeš vedieť opravovať traktory, nastavovať GPS, systémy či programovať riadiace jednotky. Spája sa tu technika, elektro, hydraulika aj počítače. Medzi najzaujímavejšie predmety patrí mechatronika, diagnostika strojov, elektronika a automatizácia. Veľa si vyskúšaš na reálnych príkladoch v škole. Odborný výcvik máme v moderných dielniach aj priamo v teréne. Pracujeme s reálnou technikou, traktory, nakladače, diagnostika. Na výcviku sa naučíš všetko prakticky a čo je super, praxujeme aj u firiem, ktoré ťa môžu zamestnať hneď po škole. Na odbornom výcviku v 2. ročníku sa venujeme hlavne programovaniu a elektronike a teraz sa pôjdeme pozrieť na našich druhákov, ako pracujú. Učia sa tu rôzne veci, ako napríklad merať napätie, pájkovať alebo PLC programovanie. Na škole nájdeme aj autoškolu, kde si vieme urobiť vodičák na kategóriu B a T. Jazdíme na cvičisku na autoškole. Toto sú tiež výhody našej školy. Máme cvičisko rovno v priestoroch školy, čiže sa nemusíme nikde presúvať. Vodický preukaz je u nás povinný, no máme ho za zvýhodnené ceny. Viac sa dozvieš na sostav.sk. Pravidelne sa zúčastňujeme na rôznych exkurziách a výletoch, ako napríklad na výstave poľnohospodárskych strojov v Nitre, ktorú organizovala spoločnosť Agrion. Rôzne poľnohospodárske stroje môžeme vidieť aj na dňoch poľa v Očovej a v Seliciach. V našej škole nájdeme aj súkromné parkovisko pre žiakov. A čo sa nachádza ešte v budove školy? Naše prestávky môžu vyzerať aj takto. Máme rôzne súťaže a aktivity, ako napríklad pretlačanie rukou. Ak som ťa teda zaujal, pridaj sa k nám na Soštab.